323 strán o nechytenom vrahovi. Stále máme šancu. V prípade kistonského vraha je niečo nové. Bol na Maxovej prednáške. Staršie obete, iné zväzovanie, aj zabitie. Možno ho chce tento vrah len kopírovať. V 80-tych rokoch zaškrtil 7 žien, potom prestal a znovu začal tak, že ich dusí. Zostavili sme kriminalistický profil muža, ktorého hľadáme. Veríme, že sa nájde niekto, komu bude niečo z opisu povedomé. Myšlienky vraha v sobotu o 20:10 na Wow.